Tento týždeň bol pre investorov pravdepodobne najdôležitejší za posledné mesiace. Rozhodovalo sa totižto o úrokových sadzbách, ktoré americká centrálna banka Fed znížila o 50 bazických bodov. Mnoho ekonómov, ako aj investičných bank, takýto razantný pokles neočakávalo. A preto to vzbudilo množstvo otázok, ako sa bude trh vyvíjať ďalej. Preto sa v tomto videu zameriame na tie najdôležitejšie veci, ktoré zazneli na tlačovej konferencii Jeroma Powella. V prvej časti videa si rozoberieme úrokové sadzby. Povieme si o tom, prečo sa Fed vydal cestou razantnejšieho znižovania, čo Powell naznačil na tlačovej konferencii a čo si z toho môžeme odniesť. V druhej časti videa sa zameriame na to, ako zníženie sadzieb ovplyvní trh, čo môžeme očakávať do budúcna a aké budú moje nasledujúce kroky. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Americká centrálna banka Fed znížila sadzbu federálnych fondov o 0,5% bodu a tým sa dostala na úroveň sadzieb v rozmedzi 4,75 až 5,25%. Týmto dal Fed jasne najavo, že ukončuje cyklus sprísňovania menovej politiky, ktorý začal od marca 2022. Cieľom bolo dostať infláciu pod kontrolu na úroveň 2%. Na tomto grafe je znázornená úroveň inflácie a ako je z grafu zrejme, na úroveň 2% sme sa žiaľ ešte nedostali. Zo všetkých znížení bol však posledný pokles najvýraznejší a preto sa môžeme domnievať, že sa k 2% pomaličky blížime. Preto na svojej tlačovej konferencii zopakoval, na čo sa bude sústrediť nasledujúce mesiace. The labor market has cooled from its formerly overheated state. Inflation has eased substantially from a peak of 7% to an estimated 2.2% as of August. We're committed to maintaining our economy's strength by supporting maximum employment and returning inflation to our 2% goal. Ako sa Powell vyjadril vo videu, tak jeho pozornosť bude smerovať hlavne na nezamestnanosť a trh práce. Skonštatoval, že inflácia sa dostáva na priateľnejšie úrovne a že tento pokles bude aj naďalej pokračovať. Taktiež sa vyjadril o tom, že budú vynakladať čo najväčšie úsilie, aby nezamestnanosť v krajine ostala na čo najnižších úrovniach. Trhy na toto rozhodnutie Fedu zareagovali nárastom a index S&P 500 sa opäť ocitol na all-time high. Naopak výnosy na 10-ročných dlhopisoch zareagovali nárastom na hodnotu 3,7%, čo nám môže naznačovať, že zníženie sadze bolo možno príliš zbytočne vysoké. V závere tlačovej správy Powell skonštatoval, že môžeme očakávať ešte jedno, na navýš dve zníženia sadzieb do konca roka. If the economy evolves as expected, the median participant projects that the appropriate level of the federal funds rate will be 4.4% at the end of this year and 3.4% at the end of 2025. Ako bolo z videa zrejme, v roku 2025 očakávajú zníženie až o 1% bod na mediánovú úroveň 3,4%. Fed je dokonca viac konzervatívnejší v budúcej predpovedi, ako očakáva samotný trh. Po tlačovej konferencii vydal Fed tzv. Summary of Economic Projections, čo sú určité prognózy do budúcna. Nové projekcie v rámci nezamestnanosti očakávajú v roku 2024 na hodnote 4,4% a na rovnakých hodnotách ostane aj v roku 2025, pričom rast HDP by sa mal držať okolo hodnoty 2%. A to je dosť konzervatívne tvrdenie vzhľadom na to, že ekonomika šľape ako hodinky. Dôvodom takto konzervatívneho odhadu Fedu môže byť aj to, že podľa posledných reportov amerického ministerstva práce boli nútení zrevidovať dáta za mesiac júl. Pôvodne report ukázal, že v USA vzniklo za mesiac júl 114 000 pracovných miest, čo následná revízia upravila na 89 000. Ako si môžete všimnúť, po revízii sa čísla upravili o 21% smerom nadol. Tieto dáta určite nepotešili predstaviteľov Fedu a preto sme mohli byť svedkami aj menších poklesov na trhoch. Aj to môže byť jeden z dôvodov, prečo sa Fed odhodlal k razantnejšiemu zníženiu sadzieb. Následné dáta za august vyreportovali 140 000 pracovných miest, čo bolo menej než analytici očakávali. Teraz očakávame, kedy príde revízia aj týchto dát. Čo to pre nás ako investorov znamená a ako sa bude vyvíjať trh ďalej? V prvej polovici roku sa trh rozhodne choval predvídavejšie ako v tej druhej. Akciový trh rástol a to bez väčších zaváhaní. V druhej polovici roku sme sa dočkali zásadných zmien v smerovaní menovej politiky Fedu a trh začal naceňovať zmeny, ktoré môžu nastať na úrokových sadzbách. Táto zmena sentimentu na trhoch sa okamžite prejavila v podobe znižovania výnosov na dlhopisovom trhu a náraste na cenách dlhopisov. Inak povedané, dlhopisový trh nám naznačoval, čo sa stane po znížení úrokových sadzieb. To sme ako investori mohli využiť k nákupu buď dlhopisov alebo aktív,
ktoré v obdobiach znižujúcich sa sadzieb rastú najviac. Za najjednoduchšiu cestu považujem nákup určitého ETF fondu, zameriavajúceho sa na small cap spoločnosti. Small cap spoločnosti alebo spoločnosti s malou trhovou kapitalizáciou majú tendenciu v obdobiach znižujúcich sa sadzieb rast na hodnote asi najviac. My s mojimi patrónmi sme sa na tento raz poctivo pripravovali a nakúpili sme tieto firmy v predstihu, aby sme sa aktuálne mohli tešiť zo zaslúžených ziskov. Od môjho posledného nákupu sú small cap spoločnosti v pluse o viac ako 11%. Treba mať však na pamäti, že takéto investície sú aj značne rizikové. Ak by sa predsa len ukázalo, že ekonomika USA sa rúti do recesie, práve tieto small cap spoločnosti by na tom boli najhoršie. Preto je dôležité odhadnúť, kedy správne nakúpiť, na akých hodnotách je to ešte výhodné a zanalyzovať si riziko, pri ktorom sa mi to ešte oplatí. Tvorba celého portfólia závisí hlavne od toho, ako viete manažovať riziko. A v rámci vlastného portfólia ho už iba presúvate od jedného aktíva k druhému. Ak sa chcete dozvedieť viac o tom, ako zostavujem svoje vlastné portfólio a mať tak prehľad o mojich nákupoch či predajoch v reálnom čase, všetko nájdete na mojom Patreone. Okrem toho tam nájdete aj bonusový obsah, ktorý nikde inde nenájdete. Pridajte sa k našej investorskej komunite ešte dnes, link nechávam v popise tohto videa. Ďalšou spoločnosťou, ktorú som do portfólia zahrnul a očakávam od nej najbližšej dobe rast, bola spoločnosť TUI. Táto spoločnosť podniká v oblasti cestovného ruchu. Ich portfólio zahŕňa cestovné kancelárie, letecké spoločnosti, výletné lode, hotelové reťazce vo všetkých hlavných dovolenkových destináciách. A práve táto spoločnosť mi priniesla nerealizovaný zisk v podobe 19%. Táto spoločnosť podľa môjho názoru nie je na dlhodobé držanie a preto mám v pláne sa so spoločnosťou v blízkej dobe rozlúčiť a presunúť kapitál niekam inam. Moje ďalšie kroky, ako budem postupovať v zostavovaní a presúvaní rizika do budúcna, bude závisieť od toho, ako sa bude vyvíjať trh. Najnovšie si všímam, že nám veľmi pekne poklesli akcie energetických spoločností, ako je Occidental Petroleum, Chevron a ďalšie. Všetky tieto spoločnosti majú spoločné to, že ťažia a obchodujú s ropou. Ropa nám v posledných týždňoch razantne poklesla a môže za to hlavne slabý dopyt po tejto komodite v Číne. Aj keď sa už ropa od svojho dna odrazila, nie je vylúčené, že by sa na tieto hodnoty nemusela opäť vrátiť v blízkej dobe. Stačí, že niektoré makroekonomické dáta z trhu budú negatívne a ropa môže opäť poklesnúť na nižšie úrovne. Preto budem aj naďalej analyzovať tento trh, ako aj akcie ťažiarenských spoločností. Minulý týždeň som vám hodil kompletnú analýzu akcie Occidental Petroleum, ktorú vlastní aj samotný Warren Buffett. Článok je zdarma, stačí, ak sa pripojíte k Patreonu a získate analýzu zadarmo. A takto nejak sa budem v nasledujúcich dňoch pozíciovať na trhu. Príliš sa nehodlám zbavovať hotovostnej zložky. Skôr budem raziť cestu pomalého analyzovania trhu a nachádzať podhodnotené tituly, ktoré trh potrestal. V podstate tak, ako to bolo doteraz. V tomto štádiu trhu je veľmi dôležité sledovať makroekonomické dáta. Preto budem aj naďalej pozorovať, aké dáta z trhu budú v nasledujúcich dňoch prichádzať, aby som vedel lepšie vyhodnotiť prípadne ďalšie príležitosti k nákupu. Ak ich nájdem, budete o tom včas na Patreone či Discorde informovaní. A to by bolo v rámci tohto videa všetko. Ak ste tu noví na tomto kanáli, budem rád, ak zanecháte like či odber na tento kanál a tým mi pomôžete, aby sa video dostalo k väčšiemu počtu ľudí. Ak chcete podporiť tvorbu, môžete tak urobiť zakúpením členstva na Patreone. Link k celému môjmu portfóliu, ako aj nákupom, nechám v popise tohto videa. Všetkým patrónom ďakujem za podporu. A s vami ostatnými sa uvidím v tomto videu, kde som analyzoval, ako dopadne rozhodnutie Fedu a ako som sa mýlil. Ja sa s vami lúčim a ahojte.